Môj oco fajčí, mama, sestra, brat, my v rodine všetky fajčíme, my to máme vrodené už. To už je také dedičné. Sa chcela spýtať, v čom budem zajtra variť. No to už je na vás. Ale v čom? Prečo, v čom? Lebo tam nie sú hrnce normálne. Sú tam. V tom sa nedá variť. Tak vám poviem, keď moja žena zná naváriť, tak dokáže sa aj vy. Dneska, keď je dobrá gazdyňa, aj vo vtákym harencu navarí. Tak ale áno, ale tie hrnce sú špinavé. A vy ste tu o čoho prišli? Neumyť ich? Čo si myslím? Myslím si, že to je taký zlobor to bude asi, alebo ja neznám. Aj so ženou sa takto svojou správaš? No a? No tak to tu pekne potom vyzerá. Sem a tam. Hoši, nedelejte za sebe kšupany. Dajte mi niečo najísť a idem spať. Do mesta neísť, ale do krčmy si ísť sadnúť, ako baron hnida, sedieť Kúš furt, daj mi jesť, chcem jesť. I to Boh vie co, je to také stavy, suchoty. Ja nepovažujem takých, že nekúrim, nepijem, hej, no to potom co to je? To je taký siamský buk. Na zdravíčko, to dávam pre celé Slovensko, že by znali, jak to chodí. Treba sebe vypiť a žiť. Naučíš ich plávať. To sú moje podmienky, ostatné si povieme, chcem, aby sa dodržali, pokiaľ ja odtiaľto neodídem. Jako toto, co sa týka jako nejakého tu zmeny, alebo co, ja by som tak nerobil, jak vy. Toto skriňa tam ostane, šmiky tam ostanú, veci moje tak ostanú, jak moja žena dala. Keď chce zrobiť takto zmeny, môže to len moja žena v tým bice a nie nejak... Ale prečo? Idete vy tu a zrobíte zmeny. Nie, koniec. Ale také sú pravidlá. Doteraz som sa ja držala... Pravidla, Doteraz som sa ja držala podľa manuálu. Od dneska to fičí po mne. Bohužiaľ. Poznáte rozprávku Shrek? Co chodí? Nepoznám tú rozprávu. Nepoznáte? Nie. Ten zlobr. To je taký veľký, ten zelený To akože ten zlobr si akože teraz ty? Tak sebe myslím, že vy, nie ja. No tak to ja určite nie. Tak nebude kibicovanie do a hotovo. Koniec. Pravidla cez zo mne neprejdú. Koniec. Takže ja s vami rozprávam tu, alebo co? Ale mňa to zaujíma. Ale mne to Môj muž určite vašu ženu neuráža. Ale tak mne to sa nezajíma. vysprávate. Ja co? Budete sa držať toho, čo som ja teraz povedala. Ja som to teraz poslúchala a trpela to, čo ste vy tu robil. Včera, ako ste sa ku mne správal. Tú skrinku tie... Tú skriňu do von, aj tebe. Tie si zoberiem. Nasrac. Nedám nič. No, tak jak by nie. Dajte cigarety sem. Dávaj. Dajte cigarety. Krúci, daj mi tie cigarety. Nasrac, nedám nič do Daj sem tie cigarety do Nedám. Mám teda poslám cigaretu do normálne z kapsy, z vrecka do cigarety do To jak to si predstavuje toto kráno z cigarety?